Takže vítajte v poslednej časti, kde si povieme teda také faktické informácie k vám ako k mame. Teda, či je dôležité ostať doma, alebo teda či ísť do práce. Myslím si, že na základe toho, čo ste si doposiaľ v tomto minikurze vypočuli, už zhruba máte predstavu o tom, čo chcete. Či chcete s vašim dieťatkom ostať doma, ešte ostať doma, alebo naopak, či chcete už teda ísť do práce. Teda aké máme možnosti. Budeme sa tu baviť hlavne teda o tom, ak dieťatko bude mať v priebehu nasledujúceho kalendárneho roka 3 roky a teda čo môžete urobiť. Tak môžete urobiť samozrejme to, že pôjdete do práce a to vlastne musíme rozoberať, pretože to viete predsa, ako to funguje, ale ako sme si už vraveli, najideálnejšie je, aj ak dieťatko nastúpi do materskej školy, aby sme buď robili teda ešte na nejaký part-time job alebo na pár hodín len denne, aby sme vlastne v prípade tej choroby alebo toho, keď nás dieťatko potrebuje, je zhoršená adaptácia, aby sme vedeli ostať ešte doma. Ja naozaj maminkám veľakrát odporúčam, a náš síce pracovný trh na to nie je uspôsobený, ale aj v rámci môjho teda projektu My Mission, kde pomáham začínajúcim mamám podnikateľkám, ja odporúčam naozaj, že nám začať pracovať už počas materskej na nejakom svojom vlastnom projekte, aby potom postupne dozrela, keď príde vlastne ten vek tých 3 rokov, tak ste dozreli do štádia, kedy sa naozaj slobodne môžete rozhodnúť, či doma ostanete alebo neostanete a nemusíte sa vrácať teda do tej práce, ale fungovať na základe hodín, ktoré v rámci toho, ako dieťatko je v adaptačnom procese, tak viete fungovať. O tom si môžete pozrieť teda môj projekt mymission.sk, kde sa venujem teda začínajúcim mamám podnikateľkám. Čiže toto je taká tá light možnosť a to je aj možnosť, ktorú som si zvolila ja. Viete, že ja som tiež pedagóg, učila som 6 rokov a stále uvažujem nad tým, či naozaj založiť vlastnú materskú školu alebo sa vrátiť do toho štátneho sektoru. Otvárajú sa mi nejaké možnosti, ale vždy sa pozerám na potreby mojej rodiny a mojich detí. A keď sa pozriem naozaj tak racionálne, napríklad na moju staršiu dcerku Klárku, ktorá má 4 roky, tá chodí do materskej školy tým, že ja som doma naozaj slobodne. Proste niekedy ide 2-krát do týždňa, niekedy 4-krát do týždňa, niekedy nejde 2 týždne v kuse. Je to naozaj na nej, ako sa ona rozhodne. A my sme do toho išli, že vlastne ona sa naozaj zo začiatku veľmi tešila do materskej školy. Chodila každý jeden deň, tie prvé mesiace, naozaj, kedy mohla, nebola chorá. A po Vianociach sa to nejako zlomilo a už skôr viac je s nami opäť doma, než aby si teda šla do materskej školy. A keď sa jej pýtam aj na to, že prečo vlastne do tej materskej školy nechce ísť, tak jej odpoveď je, pretože tam nie je mamka. A to je veľmi dôležité si uvedomiť, že aj keď vášmu dieťaťu je v materskej škole dobre, ale vy tam nie ste, tak môže nastať to, že ak je na tú pani učiteľku ten veľký počet detí, tak to dieťatko sa v podstate cíti naozaj neisto. V tých ťažkých krízových situáciách sa nemá o koho oprieť tak, ako potrebuje. Takže toto môže naozaj nastať. Preto ja som si naozaj zvolila, že urobím všetko preto, aby som teda už počas materskej rozbehla svoje online podnikanie tak, aby keď aj tá mladšia dcerka dovrší vek tých 3 rokov, tak aby som sa naozaj slobodne mohla rozhodnúť. Pretože ak by som sa rozhodovala na základe Klárky, tak viem, že tá škôlku proste zvláda a ak by som tam bola aj ja, tak by to bolo proste fajn. Ale ak by som sa mala rozhodovať na základe Kataríny, ktorá je proste úplný protipol Klárky, Klárka je naozaj spoločenská, má rada ľudí, interaguje, proste miluje rôzne aktivity, tak tá Katarína má naozaj rada stereotyp, svoju rutínu, tých pár ľudí, ktorých miluje, nikoho viac nepotrebuje, neznáša, keď sú okolo nej deti a chcú sa s ňou hrať, ona ich všetkých proste od seba odstrkuje. Ona chce byť sama v svojom svete a robiť veci, ktoré môže robiť sama alebo vyslovene s nejakou jednou osobou. Takže tá moja mladšia dcerka mi ukázala, že tak OK, tak tu nemôžem rátať s tým, ak sa chcem pozerať na potreby svojho dieťaťa, tak tu nemôžem naozaj rátať s tým, že proste sa vrátim do materskej školy. Iba v tom prípade, že by to vlastne mladšie dieťa šlo so mnou.
Čiže to si viem celkom predstaviť, že to by mohla celkom možno aj zvládnuť, ale možno aj nie. Pretože vyslovene, aj keď s Klárkou vojdeme do budovy materskej školy a ja som ju mala nosiť, alebo som pre ňu mala ísť, tak to boli strašné revy a stavy, aj na tých pár minút, ktoré sme tam potrebovali stráviť pri tom prezliekaní sa. Takže sú deti a deti. A keďže mne ide, ja som sa rozhodla, že ja budem sa snažiť zariadiť na základe toho, aké sú moje deti a aké sú ich potreby a ako im viem pomôcť maximálne sa rozvíjať, tak viem, že pre tú mladšiu dcerku to materská škola určite nebude. A preto sa chcem zariadiť tak, aby som s nimi mohla ostať čo najdlhšie doma. A teraz vám poviem takú tú moju víziu, z ktorej si môžete zobrať inšpiráciu, ale nemusíte, a potom sa pozrieme na tie ďalšie možnosti. Tá moja napríklad vízia je taká, a už na tom pracujem, že chcem deťom nájsť pestúnku, opatrovateľku, ktorá s nimi napríklad bude, už Katuška mala teraz 2 roky, do poludnia chodievať vonku. Hej, je to ten čas, kedy vlastne sa vonku prechádzame, hráme sa a tak ďalej. Nie každý jeden deň, ale napríklad 2-3 krát do týždňa na 3-4 hodinky, že naozaj príde tá pestúnka a ona s nimi trávi ten čas do poludnia, zatiaľ čo ja môžem pracovať a popoludní už na obed vlastne prídu domov, už som s nimi ja, popoludní všetok čas do večera trávime spolu ako rodina. Nechodia do žiadnej inštitúcie, venuje sa s nimi ten človek v tom, čo tie moje baby baví. Idú naozaj slobodne tam, kde chcú. Ja tomu človeku dôverujem. A sú stále, môžu byť aj doma, môžu byť aj vonku, môžu byť v podstate v prostredí, ktoré poznajú, ktoré im vyhovuje. To je moja ideálna predstava toho, ako chcem, aby sme v najbližších rokoch fungovali. A skúste si aj vy zhodnotiť v tejto chvíli, ak ste napríklad na rodičaku a ide o to, že máte z rodičaku tých 460 alebo 560 eur, záleží teda, že či ste pracovali predtým alebo nie. Či a akým spôsobom dokážete teraz v tejto chvíli takto fungovať a či ak si nájdete nejaký part-time job, ktorý vlastne tieto peniaze vám prinesie namiesto toho rodičaku, tak či dokážete takto fungovať aj ďalej. A postupne možno to rozvíjať a skúsiť zarábať viac peňazí. Ale vždy si musíte uvedomiť to, že či je pre vás prioritné ten čas s vašimi deťmi, pretože vás ešte potrebujú, alebo zarábanie tých peniazí. Ja viem, že tie 3-4 hodiny, 2-3 krát do týždňa mi postačí na to, aby som zarobila dostatok peňazí, teda toľko peňazí minimálne, koľko mi vlastne prináša ten rodičák, a to viem, že utiahneme. Alebo si skúste napísať, koľko peňazí je tých peňazí, ktoré potrebujete k tomu, možno je to menej ako tých 500 eur, ktoré potrebujete k tomu zvládnutiu tej danej situácie. A na základe tohto sa rozhodujte. Čiže nerozhodujte sa na základe toho, že sú 3 roky a ja musím ísť do roboty. Skúste sa pozrieť na svoju situáciu naozaj zhora a povedať si, koľko je tých peňazí, koľko ja vlastne naozaj potrebujem. Samozrejme tak, aby ste nemali pocit, že žijete z ruky do úst, že je to možno nejako na hrane, ale aby ste mali tak, aby ste sa cítili proste fajn a následne k tomu hľadať tie dané možnosti. Ešte sa vrátim k tomu rodičaku. Určite už viete, a ja budem rada, keď ma nebodznete, pretože by som nemala, ale určite viete, že už vlastne od minulého roka vláda, ešte predchádzajúca vláda schválila to, že ak vám 3-ročné dieťa nepríjmú do materskej školy, tak si môžete rodičák obnoviť od toho daného septembra, odkedy malo nastúpiť, ale materská škola pre ňoho nemala miesto. Čiže ak poviem teraz môj príklad, ktorý ma čaká budúci rok. Moja Katarína bude mať narodeniny v marci 2024. A to teda znamená, že od marca 2024 by som mala ísť buď do práce, hej, alebo ona proste niekde, čo sa samozrejme nestane. A ak ja ostávam vlastne bez príjmu, by som mala ostať, hej, od toho marca do toho septembra. Teda potrebujem vykryť apríl, máj, jún, júl, august, september. Potrebujem vykryť. Ako môžem vykryť tieto mesiace? Môžem ich vykryť tak, že
keďže, to je tiež veľmi dôležitá vec, či ste pred materskou pracovali alebo nepracovali. Ak ste pracovali a nechcete sa vrátiť do materskej a zároveň nechcete stratiť to miesto, ale chcete ešte s dieťaťom ostať doma, tak máte na výber teda to, že môžete sa ísť na PN vlastne od toho na tých pár mesiacov, pretože vy sa viete, a veľa lekárov je naozaj k tomu takých ľudských a otvorených, že vy vlastne poviete, že potrebujete vykryť tieto mesiace, pretože od septembra aj tak vaše dieťatko nepôjde do materskej školy a že to potrebujete vykryť, aby ste neprišli o prácu. Ak už viete, že do tej práce nechcete nastúpiť nikdy, a keď ja by som si to ešte nechala pre istotu, lebo môžete tak získať ďalší rok, tak vlastne viete od toho, ja by som vedela, od toho marca do toho septembra ešte poberať dávku nezamestnanosti, že by som vlastne nahlásila do práce vždy 30 dní pred ukončením rodičovského príspevku, rodičovskej dovolenky. Vy musíte nahlásiť do práce, či nastúpite alebo nenastúpite podľa zákonníka práce. Čiže najneskôr 30 dní pred samotným nástupom, aby sa aj zamestnávateľ vedel zariadiť. A ja keby som nahlásila teda, že nenastupujem, tak môžem si ešte vyčerpať buď dovolenku a ísť vlastne na tú dávku nezamestnanosti, alebo vlastne môžem urobiť to, že sa dám vypísať na tých pár mesiacov a nestratím tak pracovné miesto a riešim to zase až o jeden celý vlastne kalendárny rok tú prácu. Až keď bude vlastne mať to moje dieťa 4 roky. Čo musím ale urobiť? V tom marci, kedy moje dieťa napríklad bude mať tie 3 roky, ja už musím vlastne vedieť dopredu, byť dohodnutá, pozor, s pani riaditeľkou tej danej materskej školy, kde zapisujem dieťa, že mi vystaví rozhodnutie o neprijatí. A teraz pozor, pani riaditeľka vám môže vystaviť rozhodnutie o neprijatí, teda až na ten september, len v tom prípade, že nemá dostatok miesta pre všetky deti, ktoré sa hlásili na ten daný školský rok. Ak ale pani riaditeľka miesto má, nemôže vám za žiadnych okolností, ak dieťa splňa predpoklady nástupu, nemôže vám dať rozhodnutie o neprijatí. OK? Čiže v tých miestach, kde je pretlak detí, hej, ako napríklad tu u nás, zatiaľ je tu jednotriedka, nie je zatiaľ žiaden problém s tým, pretože každý rok príjma pani riaditeľka zhruba 6-7 detí. Čo sa bude meniť, pretože sa bude teraz rozširovať materská škola o ďalšie 2 triedy. Ale ak by to tak bolo stále ďalej, tak vlastne nemá dostatok miesta a tým pádom môže naozaj mnohým deťom dať neprijatie a dohodnúť sa s rodičmi, ktorí to neprijatie vlastne chcú alebo potrebujú. A vlastne od toho septembra, kedy to dieťa malo už nastúpiť na ten nový školský rok, vy opäť si môžete požiadať na základe toho rozhodnutia o neprijatí, môžete si opäť požiadať o rodičovský príspevok, pretože vám dieťa nevzali na základe toho, že nie je dostatok miesta do materskej školy. OK, musí to byť ale rozhodnutie z materskej školy, ktoré je vo vašej spádovej oblasti alebo kde má dieťa trvalý pobyt. OK, nemôžete urobiť toto, že tak dobre, tak dám prihlášku teda do škôlky o 3 dediny ďalej, kde viem, že majú pretlak a že je málo miesta. Nie. Musí to byť z vašej spádovej škôlky, ale kde vlastne patrite v rámci trvalého pobytu. Ak tam nenájdete miesto, tak tam vám povie pani riaditeľka, že je predpoklad, že bude pretlak a že vám vie dať teda to neprijatie, máte vyhraté. Ak nie, tak vlastne musíte situáciu riešiť naozaj individuálne v zmysle tom, že buď to dieťatko vlastne do tej materskej školy bude musieť nastúpiť, alebo nájdete teda alternatívu toho, ako vlastne si zarobiť peniažky. Neviem, možno som vás potešila, možno som vás nepotešila, ale je to možnosť a s touto možnosťou ma kontaktuje strašne veľa rodičov, strašne veľa maminiek, ktoré naozaj vnímajú, že chcú ostať s tými svojimi detičkami doma a vidia tú možnosť toho, že veď prečo by som išla do práce, keď ani nechcem, ani nemusím a popri tom, ako vy už máte doma pomaly 3-4-ročné dieťa,
vy už postupne si naozaj môžete začať zhodnocovať, čo chcete v svojom živote naozaj reálne robiť. Ako chcete, aby ten váš život reálne vyzeral. Či chcete, a možno vám to naozaj vyhovuje, je to v poriadku, že chcete, aby vaše deti chodili od 8 do 4 do výchovno-vzdelávacej inštitúcie a vy budete od 8 do 5 alebo do 4 pracovať a potom 2 hodiny budete spolu. Alebo si už postupne naozaj v tomto veku, keď má vaše dieťatko 3-4 roky, môžete naozaj postupne skúšať preplánovať ten váš život tak, aby ste mohli v maximálnej miere ostať s tými vašimi deťmi doma, tak ako som vám na začiatku tohto videa hovorila ja. A naozaj si zhodnotiť, čo je pre vás v tejto chvíli naozaj podstatné a dôležité. Sú aj maminky, ktoré naozaj vedia, že v ten prvý rok, a ja vám to naozaj veľmi odporúčam, ak si to môžete dovoliť, a napriek tomu, že aj keď prídete o rodičovský, ak vás netlačia peniaze naozaj a viete výjsť s tým, čo zarobí váš manžel a môžete byť pokojne aj dobrovoľne nezamestnané, to vám vlastne nikto v tom nemôže brániť, tak poznám aj maminky, ktoré naozaj kvôli sebe a kvôli aj tej adaptácii toho dieťatka posledného ostali ešte rok slobodne doma. Práve preto chorobnosť detí v tej materskej škole, že je často doma, ako bude tá adaptácia, hlavne keď to dieťatko je veľmi náročné. A zároveň vy ako žena, ako mama, máte ten čas, kedy je to dieťa v materskej škole, adaptuje sa, a vy ste zrazu sama doma a môžete naozaj sa plnohodnotne začať zaoberať tým, ako chcete, aby smeroval váš život, ako chcete, aby vaša rodina ďalej fungovala, čo sú vaše záľuby, či ich viete nejakým spôsobom speňažiť. A to je tiež moja téma, ktorej ja sa vášnivo venujem v projekte My Mission a ako týmto spôsobom vlastne začať žiť život, ktorý bude vyhovovať nielen vám, ale vašim deťom, vašej rodine, kde budete na komplet šťastní všetci. Takže toto sú možnosti, o ktorých viem, ktoré sú známe, s ktorými mám skúsenosti. Ak je vaša situácia naozaj špecifická, môžeme ju opäť rozobrať na online poradni z NELS. Nezabudnite, v maili určite máte preklik, asi ho dám aj do kurzu osobitne. Nezabudnite si to pozrieť. Každý druhý nepárny štvrtok sa vidíme v online poradni z NELS, kde môžeme naozaj osobitne sa venovať vašim konkrétnym otázkam, na ktoré budeme hľadať spoločne odpovede a riešenie tak, aby ste sa cítili so svojimi deťmi nielen v materskej škole, ale aj doma čo najlepšie. Tak vám prajem ešte krásny čas a napíšte mi, ako sa vám tento kurz páčil. Držím vám palce.